Kaťka, povedz mi, prečo sa IP rozhodlo ísť na stredné školy? Ten hlavný dôvod. Pretože na stredných školách sú študenti, ktorí sú prvovoliči, ktorí sa môžu aktivizovať a kandidovať už vo svojich lokálnych voľbách mestských. A pretože sa mi zdá, že práve skupina stredoškolákov je skupina ľudí, s ktorými treba najviac v dnešnej dobe na Slovensku diskutovať o hodnotách v politike, o líderstve v politike a o tom, ako ju aj oni môžu zmeniť. Prečo si myslíš, že pracovať so študentami stredných škôl je dôležité dnes? Myslím si, že to je dôležité z viacerých hľadisk. Jednak títo študenti si budú vyberať vysokú školu v horizonte 1-2 rokov. To znamená, že oni sa budú rozhodovať, kam nasmerujú svoje budúce kroky. Preto možno práve takáto vec, že zorganizujeme podujatie z IP, kde im budeme hovoriť o tom, že veci sa dajú meniť nielen na tej najvyššej úrovni, môže to pozitívnym spôsobom ovplyvniť ich budúce rozhodnutia. Pretože poznám veľa študentov aj vysokých škôl, ktorí napriek tomu, že už študujú na vysokej škole, ničomu sa v tej praktickej rovine nevenujú. Študent strednej školy, tým, že má obrovský časový horizont, počas ktorého sa môže rozhodovať, tak má veľký priestor rozhodnúť sa správne. A keď uvidí, že toto je tá jeho passion, tak sa môže venovať práve politike. A prečo sme v Žiari nad Hronom? Prečo sme v Žiari? Je to gymnázium, kde som študoval ja v minulosti a vnímam to ako nejakú vec, ktorú môžem vrátiť späť. A poznám jednak tých ľudí, ktorí tu na gymnáziu pôsobia a zároveň je to tá komunita ľudí, ktorú mám rád, ktorých poznám. A preto mi to prišlo ako prvá voľba, kde treba ísť, kde treba šíriť aktivity IP. A čo pripravuje IP pre študentov stredných škôl? O mesiac štartujeme štvortýždenný program o politike, líderstve a hodnotách, ktorý je pre všetkých študentov stredných škôl na Slovensku. A čo viac informácií potrebujete, tak nájdete na našej web stránke. Tešíme sa na vás.